Kosovo chystá na koniec novembra jednostranné vyhlásenie samostatnosti. Dobrý večer, vítajte pri televíznych novinách. Dobrý večer. Na Slovensku dnes padol absolútny teplotný rekord. Najteplejšie bolo v Hurbanove. Ortuť na teplomery sa vyšplhala nad 40 stupňov Celzia. Doterajší rekord bol 39,9 stupňa. Magickú 40-ku dnes prekonali dve meteorologické stanice. Najteplejšie bolo nakoniec v Hurbanove, o 10 stupňa viac ako v Dudinciach. A to 40,3 stupňa. Klimatické podmienky na Slovensku sa menia. Meteorológovia za posledný rok zaznamenali vyššie teploty, ako býva zvykom. Teplotu zberáme v pravidelných termínoch 3-krát denne. Súčasné extrémne horúčavy spôsobuje prílev vzduchu zo Saharskej púšte. Súčasný stav prílev veľmi teplého vzduchu od juhozápadu. Hoci sa má už začiatkom budúceho týždňa ochladiť o približne 8 stupňov, tropické teploty sa zrejme ešte vrátia. Nie je to vôbec vylúčené, že sa to stane opäť niekedy v auguste. Nadmerné horúčavy môžu negatívne ovplyvniť aj psychiku človeka. Tropické teplo znásobuje únavu a zvyšuje aj agresivitu. Kto si na nás veľmi tlačí, nalieha, chce od nás čosi, keď my už nevládzeme fyzicky existovať, tak sme z toho v lepšom prípade rozladení. Extrémne vysoké horúčavy spôsobujú aj riziko požiaru. V Tatranskom národnom parku je už vyhlásený najvyšší stupeň požiarneho nebezpečenstva. Zuzana Eliášová, televízia Markíza. Niekoľkodňové extrémne horúčavy spôsobili aj problémy na cestách a železniciach. Vlaky na niektorých úsekoch začali jazdiť pomalšie, pretože koľajnice sa rozťahujú. Pozrime sa teraz na to, ako horúčavy prežívali ľudia v jednotlivých regiónoch Slovenska. Toto je informačná tabuľa na diaľnici v smere do Bratislavy. Centrum mesta bolo v týchto páľavách preplnené, rozpálené a v meste preto rozdávali zdarma minerálky. Aby náhodou nikomu neprišlo zle, kto sa bude pohybovať v centre mesta. Cítim sa teraz oveľa lepšie, síce som mokrý, ale úplne osviežený. Horúco bolo všetkým, napriek tomu sa našli aj takí, ktorým neprekážalo teplé šatstvo. Ja mám rád slnko, ja mám rád teplo, mne to vôbec nevadí. Na odbyt ide v týchto dňoch vo veľkom ovocná zmrzlina. Čučoretka, citrónna voda, lesné plody, ananás. Na diaľnici medzi Košicami a Prešovom sa v horúčavách začal topiť asfaltový koberec. Vodiči, ktorí diaľničným úsekom prechádzali, si na svojich autách odniesli aj vrstvu asfaltu. Komplet celé kolesa mi olepilo asfaltom. Môžete vidieť, ako kolesa dopadlo. Sme prijali oznámenie na diaľničnej polícii od jedného vodiča o dopravnej nehode v súvislosti s opravou diaľnice. Banskobystrickým okresom sa naopak prehnala silná búrka. Tá v obci Badín spôsobila obrovské škody, a to v priebehu niekoľkých minút. Prišiel strašný výchor, začalo fúkať a proste bylo všetko. Ľadovec prišiel, droti toto potrhalo, to bolo po zemi všetko. Susedová strecha preletela cez celú ulicu a nám zvalila komíny, poderavila asi na 6 miestach plech a tu je teraz vo dvore. Meteorológovia varujú pred ďalšími prívalovými dažďami, dokonca aj s krúpami. Tie môžu skomplikovať situáciu v Banskobystrickom, Prešovskom a Košickom kraji. Krajské štáby a Darina Mikolášová, televízia Markíza. Podľa Ministerstva spravodlivosti levickí policajti obvinili 45-ročného muža z prečinu, ktorý nespáchal. Podľa vyšetrovateľa mal porušiť zákon tým, že si bez súhlasu nahral rozhovor s policajtom. Neskôr ho poskytol inšpekcii. Ministerstvo však tvrdí, že občania majú na takúto vec právo. Tento muž mal ešte v januári v Leviciach dopravnú nehodu. Tvrdí, že levickí policajti vedú prípad takým smerom, aby bol práve on vinníkom. Oni dokážu, že vinníkom tejto nehody budem ja. I z tohto dôvodu si nahral telefonický rozhovor s policajtom, ktorý spolu so sťažnosťou poslal na inšpekciu. Tá jeho sťažnosť zamietla, no muža okamžite obvinili. Väčšinu porušovania dôvernosti ústneho prejavu a pohovárania, za čo mu hrozí až 2-ročné väzenie. Odvolávajú sa pritom na paragraf, ktorý pri novele zákona doň dostal vtedajší poslanec Roman Vavrík. Aj keď ním chcel zabrániť nepovoleným odposluchom, už v tom čase bol ostro kritizovaný z viacerých strán kvôli jeho nejasnosti. Ja som tú nahrávku použil len ako dôkaz, aby som chránil svoju osobu s tým, že aby som im vedel dokázať, že takto sa so mňou rozpráva. I podľa Ministerstva spravodlivosti, keďže hovoril s policajtom v službe s verejným činiteľom a nahrávku dal iba inšpekcii, zákon neporušil. Takéto konanie musí úradník, verejný činiteľ strpieť, pretože nejde o súkromný rozhovor. Ide zjavne o rozdiel v právnych názoroch, ktorý ale nevyriešia ministerstva, ale jedine súd. Podľa informácií Ministerstva vnútra policajti sa o svojom postupe údajne radili s prokuratúrou predtým, ako trestné oznámenie podali. Prokurátor dostal do rúk spis v stredu, takže potrebuje čas na jeho preštudovanie, a tak sa generálna prokuratúra k tomuto prípadu vyjadrí najskôr až koncom budúceho týždňa. Dana Brixová a Michal Hečko, televízia Markíza.
Tragédia sa včera večer odohrala v jednom z panelákových bytov v bratislavskej Dúbravke. 67-ročného muža mala na smrť nožom dobodať jeho vlastná dcéra. Za dverami tohto bytu došlo včera k brutálnej vražde. Svedčia o tom aj krvavé stopy na zemi. Iba večer som sa pozrel von oknom a vidím 3 policajné autá. Tragédia. 67-ročný Ján na mieste podľahol viacerým bodným ranám. Zo zločinu vraždy je obvinená 34-ročná žena z Bratislavy. To má byť jeho vlastná dcéra Karin, ktorá ho pravdepodobne v afekte mala nožom niekoľkokrát bodnúť do hrudníka, brucha a hlavy. Škoda tej Karinky, škoda. Veľmi pekné dievčatko, no. Tam museli nervy zlyhať. Podľa susedov išlo o slušnú rodinu. Pán Jan pred rokmi oslepol, preto si vyžadoval starostlivosť svojich príbuzných. Takýto krvavý osud si však nikto nevie vysvetliť. Viete, do kuchyne človek nevidí. Obvinená žena skončila na psychiatrii, kde ju strážia policajti. Informácie o nej neposkytujú. 34-ročnej Karin hrozí za tento trestný čin vraždy až doživotné väzenie. Braňo Tomaga, televízia Markíza. V televíznych novinách sa ešte dozviete, že 65 ľudí z Jaslovských Bohuníc ochorelo potom, čo pili vodu z obecného vodovodu. Príznaky hnačky som mal ja už vo štvrtok. V Letanovskej osade síce elektrinu nemajú, na každej chatrči je však televízna anténa. O chvíľu uvidíte, ako je to možné. Keby tu neboli baterky, tak by sme žili jak v opice. Kosovo by sa malo stať nezávislým štátom už v novembri. Takto si to predstavuje kosovský premiér Agim Čeku, podľa ktorého rokovania na pôde OSN nikam nevedú. Je preto na čase, aby Kosovo začalo konať na vlastnú päsť. Podľa Čeku by mal kosovský parlament prijať rezolúciu, ktorá stanoví presný dátum vyhlásenia nezávislosti. Hovorí sa o 28. novembri 2007. V tento deň oslavuje Albánsko Deň nezávislosti, ktorý si pripomína aj väčšinové albánske obyvateľstvo v Kosove. Jednostranné vyhlásenie nezávislosti však môže naraziť na odpor. Viaceré krajiny totiž nemusia samostatnosť Kosova uznať. Slovenská republika trvá na tom, aby išlo o riadený proces, ktorý bude založený na prijatí rezolúcie Bezpečnostnej rady OSN. Z krajín Európskej únie podporuje nezávislosť Kosova najmä Veľká Británia. Rovnaký postoj majú aj Spojené štáty americké, ktoré sú pripravené uznať Kosovo aj bez rezolúcie OSN. Tu sa pre odmietavý postoj Ruska nedarí schváliť. V prípade, že rezolúcia bude predložená na hlasovanie, Rusko použije právo veta. Po rozpade bývalej Juhoslávie bolo Kosovo súčasťou Srbska. Od roku 1999 je pod dohľadom medzinárodného spoločenstva. Podiel albánskej populácie v Kosove postupne vzrástol až takmer na 90%. Aj napriek tomu si Belehrad nevie predstaviť jeho osamostatnenie. Väčšina Srbov totiž územie Kosova považuje za kolísku národnej histórie. Isté to neprispieje k stabilizácii situácie v tomto regióne. Môže to ešte to napätie zvýšiť, predovšetkým teraz treba čakať reakciu takých tých nacionalistickejších prúdov v Srbsku. Podľa pozorovateľov by aj napriek napätej situácii v regióne nemalo v budúcnosti dôjsť k ozbrojenému vojenskému konfliktu. Natália Babincová, televízia Markíza. Prípravy na rušenie vnútorných hraníc Európskej únie pokračujú podľa plánov. Nové členské štáty vrátane Slovenska by tak mali vstúpiť do šengenského priestoru 1. januára 2008. Zhodli sa na tom zástupcovia 15 európskych ministerstiev vnútra. Ich rokovanie v Bratislave sledoval kolega Gábor Grendel. Gábor, dobrý večer. Zazneli aj nejaké pochybnosti o splnení kritérií napríklad zo strany rakúskej delegácie? Prajem pekný večer. Pravdepodobne nie, ale s určitosťou sa to povedať nedá, pretože zástupcovia rakúskej delegácie sa ponáhľali domov a bezprostredne po rokovaní odišli. To stanovisko, optimistické stanovisko, však bolo prezentované ako spoločné, to znamená všetkých 15 členských štátov Európskej únie, ktoré boli prítomné v Bratislave, sa zhodli na tom, že sa problémy podarili odstrániť. Znamená to aj to, že jeden z kľúčových krokov, zavedenie nového šengenského informačného systému, sa podarí s najväčšou pravdepodobnosťou splniť do 31. augusta. Optimizmus neskrývali ani slovenský minister vnútra Robert Kaliňák a jeho český partner Ivan Langer. Ja v tejto chvíli poprosím o záznam. Harmonogram v rámci implementácie SIS One for All stále platí a preto v zásade nie je dôvod na to, aby sa posúvali termíny aj vstupu jednotlivých členských krajín do Schengenu.
Nezměnila se moje víra a optimismus, že Slovensko všechna kritéria splní. Změnila se situace a Slovensko všechna kritéria plní. Něco se změnilo, něco se nezměnilo a něco se určitě změní. Nezměnilo se mé přesvědčení, že Slovensko to zvládne. Změnilo se to, že to skutečně zvládá. A změní se to, že až příští rok pojedu na Slovensko, tak už nebudu na hranicích ukazovat žádný průkaz. Okrem zavedenia šengenského informačného systému bude ďalším dôležitým krokom zabezpečenie letísk na vonkajších hraniciach Európskej únie. Na Slovensku sa to týka letiska, troch letísk, čo sa týka Popradu a Košíc. Tie sú už podľa ministra vnútra Roberta Kaliňáka plne pripravené a Bratislava práve teraz finišuje. V septembri príde kontrola, ktorá toto všetko posúdi a potom konečné rozhodnutie o rozšírení šengenského priestoru a teda o zrušení vnútorných hraníc Európskej únie by malo padnúť na jeseň tohto roka. Talianska pobrežná stráž zadržala takmer 1000 ilegálnych imigrantov. Väčšina z nich pochádza z Líbie a na mori strávili viac ako 24 hodín bez jedla a vody. Každoročne sa do Európy cez južné pobrežie Talianska snažia dostať tisícky utečencov. Väčšinu z nich talianske úrady vrátia späť do vlasti. Utečencov zadržali vo vodách pri ostrove Lampedusa medzi Sicíliou a pobrežím Severnej Afriky. Aj v tomto prípade sa plavili natlačení v jednoduchých člnoch. V jednom z nich sa tislo až 200 ľudí. Brazílske lietadlo, ktoré začiatkom týždňa havarovalo v São Paule, nemalo aktivovaný jeden z dvoch spínačov pre spätný chod, ktoré pomáhajú spomaliť lietadlo pri pristávaní. Podľa leteckej spoločnosti spínač vypli počas poslednej kontroly v súlade s pokynmi výrobcu lietadla. Predmetom vyšetrovania sú aj zábery z pristávania Airbusu, podľa ktorých sa stroj na dráhe pohybuje rýchlejšie v porovnaní s ostatnými lietadlami. Pred základnou školou na severe Japonska napadol psychicky chorý muž 11-ročnú školáčku. Spôsobil jej rozsiahle bodné poranenia. Krátko na to polícia zadržala 56-ročného podozrivého páchateľa. Kvôli pretrvávajúcim horúčavám dosiahli odbery elektriny v talianskej metropole rekord. Najviac potrebujú klimatizácie a chladničky. V Rakúsku si horúčavy vyžiadali najmenej 3 mŕtvych. Teplotné rekordy zaznamenali aj na Balkáne. Na viacerých miestach sa ortuť na teplomery vyšplhala na 42 stupňov Celzia. Extrémne výkyvy počasia vrátane súčasných horúčav budú stále častejšie. Podľa aktuálnych prognóz Bruselu do roku 2070 takmer celé územie Európskej únie okúsi suchá a nedostatok vody. Brusel tlačí na sériu úsporných opatrení tak pri spotrebe energie ako aj vody. Takýto obraz už nebude výnimkou, ale pravidlom. Dôvodom je globálne otepľovanie a rastúca spotreba vody, tak v ekonomike ako i v domácnostiach. Každoročne vyjde na zmar vyše 20% dostupnej vody. Musíme pracovať na zmene verejnej mienky. Brusel propaguje jednoduché, ale účinné kroky ako úsporné zariadenia na kohútiky, sprchy či toalety. Alfou a omegou sú však adekvátne ceny za vodu. Napríklad nemeckí farmári ju stále dostávajú zdarma. Do roku 2010 musia všetky štáty zaviesť ceny, ktoré budú odrážať zásoby vody a zároveň motivovať k jej úsporám. Povinné úspory neobídu ani oblasť energií. Únia rozhodla, že pri verejnom obstarávaní kancelárskej techniky bude povinné zohľadniť i energetické parametre. Táto povinnosť sa bude týkať všetkých európskych a všetkých štátnych inštitúcií v každom členskom štáte. Kancelárska technika totiž konzumuje 5% celkovej elektrickej energie. Efekt je vlastne prispieť k úsporám elektrickej energie. Aj posledné iniciatívy Bruselu potvrdzujú, že boj proti klimatickým zmenám sa vyšplhal na vrchol politickej agendy. Konečný výsledok však závisí od toho, ako rýchlo a precízne ich členské štáty prevedú do praxe. Z Bruselu Renata Goldírová, televízia Markíza. Už tento mesiac si môžu domácnosti vybrať dodávateľa elektriny. Napríklad východniari už nemusia odoberať elektrinu od východoslovenskej energetiky ako doteraz. Ak usúdia, že im stredoslovenská alebo západoslovenská energetika ponúkajú lepšie služby či ceny, môžu dodávateľa vymeniť. Výmena dodávateľov kvôli financiám je pre jednotlivcov s nízkou spotrebou podľa odborníkov bezpredmetná. Ušetriť takto môžu skôr celé bytové domy či dediny. Väčšia skupina, keď sa dá dohromady a vhodne sa navolí typový odberový diagram pre nich, tak by sa dalo využiť zmenu dodávateľa elektriny, ale ide v podstate o halierové záležitosti.
Zjednotenie domácností pod jedného správcu sa javí výhodnejšie z pohľadu trendu postupného zvyšovania ceny elektriny. Veľkoobchodná cena elektrickej energie by mala pritom už na budúci rok zrásť o približne 28%. Domácnosti tak môžu očakávať vyššie platby. Do 10% a u veľkoobchodu možno aj cez 20%. O koľko viac za elektrínu na budúci rok zaplatíme, zatiaľ nechcú dodávatelia konkretizovať, a to napriek tomu, že prvé návrhy cien sú už spracované. Ceny elektrickej energie pre rok 2008 budú známe v najbližších 2 mesiacoch. Určite budú rokovania medzi nami a ako VSE, vládou, URSom a pravda, že aj medzi Enelom. Za nižšie ceny elektrickej energie loboval pred pár dňami u svojho talianskeho kolegu premiér Robert Fico. Taliansko má totiž spoločnosti Enel, ktorá vlastní slovenské elektrárne, približne tretinový podiel. Konečné slovo pri rozhodovaní o cenách elektriny na budúci rok ale bude mať Úrad pre reguláciu sieťových odvetví, ktorý by mal v tejto veci rozhodnúť do konca októbra. Mária Adamová, televízia Markíza. Za prezradenie maturít polícia nikoho stíhať nebude. Bez trestu tak zostane vinník, ktorý sa v apríli postaral o únik maturitného testu z anglického jazyka. Ako informuje denník Pravda, na začatie trestného stíhania nebol podľa polície dôvod, lebo štátu nevznikla materiálna škoda a nešlo ani o vyzradenie utajovanej skutočnosti. Ministerstvo školstva takisto neurčilo, kto je za únik zodpovedný, a ani nikoho nepotrestalo. Na železničnom priecesti v Spišskej Novej Vsi zrazil vlak 1,5-ročného chlapca. Jeho príbuzní, ktorí bývajú v tesnej blízkosti železničnej trate, si nevšimli, že chlapec odišiel z dvora ku koľajniciam. Rodina prišla rovnakým spôsobom o jedno dieťa aj pred 3 rokmi. Cestári budú od zajtra spevňovať skalný svah v úseku medzi Žilinou a Vrútkami. Pod Strečnom bude až do štvrtka dovolená rýchlosť len 20 km za hodinu. Polícia očakáva tvorenie kolón a vodičom odporúča na cestu z Bratislavy do Košíc využiť južný cestný ťah. 65 ľudí z Jaslovských Bohuníc ochorelo po tom, čo pili vodu priamo z vodovodného kohútika. Ľudí trápia žalúdočné a črevné problémy. Stále však nie je jasné, kto znečistenie obecného vodovodu spôsobil. Obyvatelia sa sťažujú, že ich vedenie obce neinformuje. Takto to na obed vyzeralo v Jaslovských Bohuniciach. Ľudia chodili s vedrami po pitnú vodu, aj keď nevedeli, čo sa vlastne stalo. Kanalizáciu či čo presekli, ja neviem, proste jednoducho nevieme prečo. Zdravotné problémy sa v tejto bytovke opakujú vraj už dlhšie, nikto však netušil, že nákaza sa šíri vodou. Príznaky hnačky som mal ja už vo štvrtok a problémy deti mali už pred 3 týždňami. Keď voda menila farbu a začala zapáchať, ľudia sa obrátili na vedenie obce, odpovede sa však nedočkali. Nám nebolo ani povedané, či tú vodu máme piť, či ju nemáme piť. Starosta však tvrdí, že čakal na výsledok rozborov. My sme tiež povinní sa chovať podľa rozhodnutia, nie podľa dojmov. Tá voda pachla rybacinou. Závažné ukazovatele, ktoré boli prekročené, sú jednoznačne príčinou týchto ochorení. Podľa vodárov je za znečistením neodborné prepojenie vlastného vodného zdroja s obecným vodovodom, a tak mohol niekto načierno pretlačiť do pitnej vody napríklad užitkovú. Budeme viac kontrolovať momentálne celú obec. Budeme zvažovať, či nejde alebo či nešlo o všeobecné ohrozenie. Vodárne síce tvrdia, že vzorky sú dnes už v poriadku, miestni si na pitnú vodu budú dávať pozor ešte dlho. Vinník totiž nie je známy a tak nie je vylúčené, že podobné prípady sa budú opakovať aj v budúcnosti. Z Jaslovských Bohuníc Marek Gudiak, televízia Markíza. Aj tieto príspevky vznikli na základe vašich námetov. Naši reportéri sú vám vždy na blízku. Vaše tipy, námety, dôležité informácie 0915 100 alebo tn@markiza.sk. Staňte sa spolutvorcami najsledovanejších televíznych novín. Rómovia z najchudobnejších rómskych osád sú mimoriadne vynaliezaví. V Letanovskom Mlyne nemajú elektrinu. Na každej chatrči je však anténa na televízor. Z izieb sa ozýva hlasná hudba a v niektorých rodinách majú dokonca kávovár či žehličku. Všetko tam funguje na akumulátor z auta či benzínovú elektrocentrálu. Letanovská osada patrí medzi najzaostalejšie na východnom Slovensku a tak obyčajná autobatéria tu má cenu zlata. Miestni Rómovia ju berú ako jeden z najúžasnejších vynálezov ľudstva. Keby tu neboli baterky, tak by sme žili jak opice. Aj tento mladý Róm bol v dedine nabiť akumulátor, už roky platí rovnakú sumu. 70 korún. Nabitý mu vydrží 2 týždne, jeho susedka toľko šťastia nemá. 2000 korún baterku som kúpila, 2000 a nevytrím 5-6 dní. S nabíjaním v dedine problém nie je. No ochotní, hej, za peniaze všetky sú ochotní nabíjať. Aj tento dôchodca párkrát Rómom autobatérie nabil, odvtedy sa ich ale roky nevie zbaviť. Ja som bol taký, že som trebárs
razantne neodmietol a som robil chybu. Najstarší obyvateľ osady už s akumulátorom skoncoval. Všetci teraz obdivujú jeho elektrocentrálu. Vynález parádny. S autobatériou sa to vraj nedá porovnať. Kúpim 2 litre benzínu, tam mi vytríme týždeň. Na centrálu funguje aj žehlička, televízor, kavovár, video. Rómovia tu za dobíjanie akumulátorov a nákup benzínu minú tisíce korún a nad tým by sa podľa jedného z Vajdov mohli zamyslieť aj v elektrárniach. Tie koruny by mohli zaplatiť aj za elektriku. Zástupca tunajšieho Vajdu sa nevie dočkať dňa, kedy buldozéri túto osadu zrovnajú so zemou a Rómovia pôjdu bývať do lepších podmienok. To bude podľa neho zároveň deň, kedy aj autobatériám dajú rómske rodiny v svojich príbytkoch posledné s Bohom. Z Letanoviec Ján Tribula, televízia Markíza. V športových novinách uvidíte, aký nový škandál vypukol na slovenskej futbalovej scéne a posvietime si aj na niekoľko možných prestupov slovenských hráčov. Dnes večer vás budú baviť kadeti z Policajnej akadémie 3, no a my sa uvidíme už zajtra v televíznych novinách. Dovidenia. Pekný večer s Markízou. Ľudia, príbehy, emócie. Kristýnka má len 12 rokov a už ju